Kriminalita vo zvolenie stúpa každý dňom. Keď to není vražda, tak vylúpený dom. Policajti pátrajú a chcú chytiť viníkov, no viníci naďalej behajú. Kriminál páchajú, chytiť ich padlo stojí obrovskú námahu. Toto sú ulice vyzbrojené kamerami, není to len nami cigaňami. Na druhej strane práca s raklovcami, dnes odjebe hoci koho. Stačí, že vystúpiš dnes správnou nohou a tvoje telo skončí v igelite niekde za rohom. Príde polícia, znovu pátra, jak sa to stalo, tak sa povedalo. Pachateľ mal kvéro, zobral to s kratkou, kúkače šéro. Koroner už pripravený zabaliť telom do plachty. V tomto meste neunikne kriminál, len tak nemaj strach ty.